tohto videa. Toto bude bomba, lebo sme tu výtvorcom najlepšieho klubu a majiteľom kanálu Majo Medera 88! Hello ľudia, čaute. No, to má najlepší kanál, ukážeme vám. Stumble, Medera Guys, Medera 11. Napojte sa do tohto klubu, Stumble Guys, sa napojte, máme tam 39 miest. Ak sa tam chcete napojiť, dajte like a odber. A dajte like a odber na kanál Majo Medera 88. Áno, dajte odber, prosím. No, takže ideme si zahrať. Jednu hru. Dobre, daj mi invite. Dám ti invite, čakať. No, už ideme invitovať. Invitili sme Majča. OK. Invite a play. A ideme hrať. Bam. No toto bude aspoň 100-minútový vlog. Tak pripravte si popcorn, pitie, cukríky, žemle, jedlo, normálne koly. Ak ste to pozrite o 11, tak Teraz to ideme vyhrať. ideme vyhrať. GG Legendary Teams! GG! Bam. Typek je sám, jeden chudák. Hop. Majo. Majo. To si mal vidieť. No, ja som to videl, jak si preskočil. A ak ma to zachránilo, vole. Dajte like a odber, lebo sme prehrali. Ideme znova. Nekončíme video, dokým nevyhráme. Nelivo to dáme. Kaka! Škop. Daj plugin. Ideme. No dal si ľubo. Dal. Daj play. A ideme. Prosím, dajte na toto video odber. Chceme dosiahnuť obidvaja 100 doberateľov. Náš cieľ. Ja som veľmi blízko, potrebujem len 29 a Maja, ty koľko potrebuješ? Čo ja viem, takých 20-50. 60 odberov ešte potrebujete, ak mu moja komenta pomášte mu dať tie odbery. Neviem koľko. Ideme! Lebo dovtedy to nelibujeme, môže to trvať hodinu. Ja som zdechol. Maja, vyhraj. Revive. Kámo, sorry. Ľuboš. A tak sme vyhrali. Let's go. Let's go. Toto bude ťažké, Keď ľudia. vyhráme, tak ideme do finále. A vyhral to vo finále. Dáme to. Bam. Parkour Trnava, ľudia, bum. Dík. Babos, revive. Postupujeme do finále, let's go. Máme to. Máme to teraz skončí to video. 5 minút. Máme to 10, máš no? A potom ešte zahrám. Možno zahrám, ja ešte dneska večer. Možno ešte večer zahrám. Taký brávko z Tamboga z Minecraft Roblox. Napíšte mi do komentárov, čo by som zahral. Bom. Posledný tým musí vypadnúť.
prežil. Ale to sa končí. 5 minút 30 sekúnd. Ľudia, ďakujeme, že ste pozerali. Nezabudnite dať like a odber na náš kanál. Aj na Majov, aj na môj. Koment na Majov kanál. Joinite sa na náš klub. Stumble Guys. Joinite sa, je to úplne zadarmo. Kanál sa volá Stumble Medzera Guys. Medzera 11. Klub. Stumble Guys. To tam vraví, neviem koľkokrát. Čaute ľudia. No, ešte my budeme ešte natáčať ľudia, tak buďte aktívni. Čus.